Chystáte sa postaviť pergolu, altánok alebo možno prístrešok pre auto? Skvelý nápad. A viete čo? Montáž polykarbonátovej strechy vôbec nie je taká veda, ako by sa mohlo na prvý pohľad zdať. Spoločne si teraz ukážeme, ako premeniť technický manuál na projekt, ktorý zvládne naozaj každý. Takže poďme na to. Tak, a presne toto je cieľ našej dnešnej misie. No len sa na to pozrite. Nevyzerá to parádne? Presne takúto krásnu a funkčnú strechu si ideme spoločne postaviť. Poďme si teda pekne krok za krokom ukázať, ako sa k takémuto výsledku dopracovať. Dobre, poďme si v rýchlosti preletieť, čo nás dnes čaká. Máme pred sebou 5 hlavných bodov. Začneme samozrejme plánovaním konštrukcie, potom si pripravíme všetok materiál, pustíme sa do samotnej montáže, doladíme dokončovacie práce a na záver si povieme pár slov o dlhodobej starostlivosti. Poďme teda na prvú časť. Plánovanie. A toto je, poviem vám, asi tá najdôležitejšia etapa celého projektu. Tu platí staré známe pravidlo na 100%, dvakrát meraj a raz rež. Pretože práve dobrý plán je základom strechy, ktorá vydrží roky a nebude robiť žiadne problémy. A teraz jedno magické číslo, ktoré si treba zapamätať. 5 stupňov. Toto je absolútne kľúčové minimum pre sklon strechy. Možno sa pýtate, prečo práve 5 stupňov? Čo je na tom také dôležité? Hneď si to vysvetlíme. Je to vlastne úplne jednoduché. Tých 5 stupňov zaručí, že voda, či už z dažďa alebo z topiaceho sa snehu, bude pekne odtekať preč a nebude sa na streche zdržiavať. A čo to znamená v praxi? Na každý 1 meter dĺžky musí strecha klesnúť o 90 mm, teda o 9 cm. S týmto jednoduchým pravidlom sa vyhneme mnohým budúcim starostiam. Takže na čom bude celá tá naša strecha vlastne držať? No predsa na nosnej konštrukcii. A jej základom sú tieto trámy. Odborne sa im hovorí krokvy. Práve na nich leží celá váha, takže je super dôležité správne si naplánovať ich rozostup a samozrejme nezabudnúť na ten náš 5-stupňový sklon. A teraz mám pre vás jeden super tip priamo od profíkov, ako ušetriť nejaké to euro a zbytočne neplýtvať materiálom. Štandardné polykarbonátové dosky sa predávajú v šírke 2100 mm. No a keď si naplánujete vzdialenosť medzi krokvami presne na polovicu, teda 1050 mm, alebo na tretinu, čiže 700 mm, tak vám to vyjde úplne dokonale. Panel jednoducho prerežete a máte prakticky nulový odpad. A ešte jedna vec, vždy si overte záťažové tabulky pre vašu oblasť. Vietor a sneh vedia byť zradné. A z akého materiálu by tie krokvy mali byť? Úplne najlepšie je klasické drevo alebo pevné kovové profily. Dôležité je hlavne jedno, musia mať pekný, rovný povrch. Prečo? Pretože presne naň budeme prikladať tesnenie a to musí sedieť na 100%. Práve preto sa napríklad okrúhlé rúrkové konštrukcie na tento typ strechy vôbec nehodia. Tak. Plánovanie máme úspešne za sebou. Je čas nachystať si všetko potrebné. Veru, dobrá príprava je polovica úspechu. Keď si všetko pekne pripravíme dopredu, montáž potom pôjde ako po masle. Stop. Ešte predtým, ako sa chytíme pílky, musíme si povedať o jednej dôležitej vlastnosti polykarbonátu. A tou je tepelná rozťažnosť. Znamená to, že tento materiál pracuje s teplotou. V lete sa trochu rozťahne, v zime zase stiahne. A presne preto musíme byť múdrejší. Pri rezaní panelov treba vždy nechať vôľu. Také jednoduché pravidlo je 3 mm na každý meter. Vďaka tejto malej medzere sa nám potom strecha v letných horúčavách nezačne nepekne vlniť. Dobre, poďme si pripraviť hliníkové prítračné lišty. To sú tie profily, ktoré nám budú držať panely pekne na mieste. Prvý krok je úplne jednoduchý, zoberieme vrtáčku a navrtáme 7 mm diery. Ideálny rozostup je tak 20 až 25 cm od seba. Máme navrtané. Super, teraz prichádza na rad gumené tesnenie. To jednoducho zatlačíme do drážok v lište. Práve toto tesnenie je kľúčové, aby nám strecha nezatekala. A ešte jeden malý tip. Na oboch koncoch nechajte gumu trošku dlhšiu, takých 5 cm. Ona sa totiž časom môže mierne stiahnuť. A sme vo finále prípravy. Posledná vec, ktorú musíme urobiť, je prichytiť spodné tesnenie priamo na vrch krokiev. Ak máte drevenú konštrukciu, stačí použiť sponkovačku. Ak kovovú, tak ho jednoducho prilepte. A hotovo! Týmto sme vytvorili perfektný podklad pre naše polykarbonátové panely. Tak a je to tu. Všetky prípravy sú hotové, teraz prichádza tá najlepšia časť, samotná montáž. Poďme sa pozrieť, ako tá naša strecha konečne ožije.
A teraz pozor, prichádza pravidlo číslo 1, ktoré sa naozaj nesmie porušiť. Pri ukladaní panelov musí byť strana s UV ochranou vždy otočená smerom hore k slnku. Táto neviditeľná vrstva je ako opalovací krém pre strechu, chráni ju a predĺžuje jej životnosť o celé roky. A ako zistiť, ktorá strana je tá pravá? Jednoducho, je to vždy vyznačené na ochrannej fólii. Dobre, a teraz jedna extrémne dôležitá vec týkajúca sa bezpečnosti. Nikdy nestúpajte priamo na polykarbonátovú dosku. Jednoducho nie je stavaná na to, aby uniesla váhu človeka. Vždy, keď sa potrebujete pohybovať po streche, prehoďte si cez krokvy pevnú dosku alebo fošňu. Tá rozloží váhu a vy budete v bezpečí. Bezpečnosť musí byť vždy na prvom mieste. Samotný proces je už potom celkom priamočiary. Prvý panel položíme na pripravené tesnenia. Priložíme druhý panel a presne na spoj medzi nimi položíme našu hliníkovú lištu. A potom už len vezmeme skrutky a poriadne ju pritiahneme ku krokve. A takto pekne pokračujeme jeden panel za druhým. Paráda, strecha je na mieste. Ale pozor, ešte nekončíme, teraz prichádza na rad tá finálna časť, dokončovacie práce. Sú to presne tie detaily, ktoré odlišujú amatérskú prácu od tej profesionálnej. A my chceme, aby to vyzeralo profi, však? Pozrime sa na spodnú hranu panelov. Vidíte tie otvorené dutinky? Tie musíme uzavrieť a na to slúži tento špeciálny ukončovací F-profil. Je super, lebo má dve funkcie naraz. Po prvé, vyzerá to oveľa lepšie, čisto a uhladene a po druhé, čo je ešte dôležitejšie, zabráni tomu, aby sa dovnútra dostala voda, prach alebo nejaký hmyz. A teraz ďalší malý, ale naozaj dôležitý detail. Do spodnej časti toho F-profilu je dobré navrtať maličké dierky, tak každých 50 cm. Na čo sú dobré? No, ak by sa náhodou vo vnútri dutiniek vyzrážala nejaká voda, tak to bude mať kadiel pekne odtiec von. Je to taká poistka. A sme vo veľkom finále. Posledný krok k 100% vodetosnosti. Zoberieme silikónový tmel a nanesieme peknú súvislú vrstvu na horný spoj, kde sa strecha stretáva so stenou. Ale pozor, musí to byť neutrálny silikón určený špeciálne pre polykarbonát. Klasický octavý silikón by mohol plast poškodiť. Takže na toto si dajte pozor. Fantastické, máme hotovo. Strecha stojí, je pevná a vodotesná. Skvelá práca. Ale aby nám robila radosť a vyzerala takto dobre aj o 5 či 10 rokov, poďme si ešte v rýchlosti povedať pár slov o údržbe. Nebojte sa, je to naozaj hračka. Takže, ako na to? Je to úplne jednoduché. Najlepší kamarát novej strechy je obyčajná vlažná voda s trochou jemného saponátu a mäkká handrička, potom už len jemne opláchnuť. Čomu sa treba na 100% vyhnúť? Akýmkoľvek škrabkám, drôteňkám a hlavne agresívnym chemikáliám. A samozrejme po montáži nezabudnite dať dole všetky tie ochranné fólie. A sme na konci. Zvládli sme to. Prešli sme si spolu všetko, od prvej myšlienky a plánovania, cez samotnú montáž až po finálnu starostlivosť. Teraz sú všetky vedomosti k dispozícii. A tak zostáva už len jedna jediná otázka. Do akého projektu sa pustíte ako prvého?